Čus ľudia, dnes vás vítam u nového videa, moje prvé video na mojom kanáli, je to v slovenčine ako vidíte. No a dnes budeme hrať s kamarátom Totemákom. Link bude v popisku videa na môj YouTube kanál. Áno. A budeme hrať Survive Nights in the Forest, takže prežijeme, možno prežijeme aj 99 Dobre, urobil som nocí. party, ty Maďar. No okej, takže idem tu. Poďme oslovovať rovno tú party. Jupi. Takže sme už v hre, No. čiže môžeme ísť získavať veci, ako sa robí normálne. Takže, teraz sme tu a ideme kazať stromčeky. Ja možno pôjdem do jedného bunnyho, že či ide získavať náhodou nejaký bunny food, alebo niečo nejak tak. Lebo áno, my sme nubáci a získavame bunny footy. A nie, však to nie je nubácké, však to získavajú aj profici, možno. Akože, Bruch. Ja idem expor. A to je vlk. OK, Bro, si robíš srandu. Ten campfire je doslova na poli vymazaný stade. Ako ľudia to uvidia na videu. Ako jak vymazaný? Nevidel som. Musíme vylepšiť mapu na level 3, že by sme sa do ňoho dostali. A čo je tam vymazané, či čo? Polka campfire, nemôžeme sa dostať k čestám. No ale ja idem z toho campfire, hej? OK. Dobre, takže som tu späť, guys. Nice, máme mapu, to je dobré. A idem na bunny footy v podstate. A Filip, No. ináč toto našiel som bandáž. OK, vykraftíme lepšiu crafting bench a lepšiu posteľ. Bro, mne padlo zo 4 bunnyho, alebo z 3. Neviem, ste to videli na videu. No to nie vôbec, ale dobre, no. OK, berem toto, sapling. A ešte som našla aj spear, čiže ja idem po good sack z bunny foodu. No spare, No way, bunny food. A ja idem vykraftiť lepšie. Máš bunny food? Môžem? Tam už som hodinu do toho. A nie, som to zobral good egg ze zúbky. A však to je dobré, ty nemáš good exy. Nie, ale mám spear. A získam wolf Na pelt. drevo sa hodí. A získaj ďalší bunny food, prosím. Ty brídikus, bombikus jeden. Ľudia, idem získavať toto. Som vykraftila aj lepšiu postielku, čo je dobré. Keď mi teraz padne bunny food, musíte mi dať odber. Padlo mi bunny food, takže dávaj odber okamžite. Si pana. Okamžite dávaj odber. Kamo, ty si našiel bandáž, no way, nice. Tak som ti hovoril, si hluchý? To asi, no. OK, takže berem good eggs. Bro, a vykrafti toto, že by sme vedeli, že kedy je deň a kedy noc. Sundial. OK, vykraftím. Lebo to sa mega hodí podľa mňa. A vykraftíme nejaké pár šelfov. To je asi jedna z najlepších vecí v hre. A shelf vykraftím jeden. A Filip, už viem, kde je prvý kit. OK, môžeme ísť potom po prvé decko. Len ja by som išiel teraz na wolfov nejakých. Kamo, ja som hungry. Ako vidíte. Ako vidíte, ja som teraz na rokov zjedol morselik. Aj ja zjem morselik, bročom také dredinky hovoríš vôbec. Ale OK, takže. Bro, healuj sa! Ten vlk je môj. No a aj tak nepadla wolfpelt. No, OK. Ja potrebujem wolfpelt, Je tu ja čestka, neprežijem bez je tu čestka ľudia. Keď tu bude good sack, tak vyhral som reálne, bro. Je tu spare, OK, tak mám spare. Vyhrali sme. Spare je good. Nie, bro. Spare je reálne, nie. že broka. Počkaj, o 7 sekúnd je noc a ja mám low health. Však aj ja. A to je jedno. OK, stihli sme. Čo? Ľudia, idem kácať drevo, lebo bude sa nám hodiť. Ja som počul ešte. kakať drevo. Ľudia, ako vidíte, Hodil by sa mi revolver. ľudia, ako vidíte, toto je moje prvé video, ale chcel by som aj sa môj kanál, aby sa to môjmu kanálu darilo. Takže mohli by ste dať odber, keď ste takí milúčky chlapčekovia. Áno, dajte mu odber, na rozdiel odo mňa, ak ste ma pekne privítali na YouTube. Dostal som dôchodoberateľov za prvý týždeň. Takže ľudia, teraz budeme mať Campfire 4 už oficiálne, čo je dobre, nice.
Čo znamená, že idem preskúmavať. Ja by som išiel skôr na to drevo. Bro, ja som našiel Alien Station. Bro, a to je nos vlastne. Nigga, to je Yes, je tu a pro bandáž. až. Mám bandáž ďalšiu. Aha, tak to bolo. Reálne Reálne, tá banda, že vynešená. ľudia, umrel som, no, tak to perfektne. V takejto situácii je typeček kúk. V takejto situácii je typeček kúk reálne. Utekaj reálne, bro. Ani nemáš bandáž v ruke. Aha, no to si ho mohol zobrať, ale okej. Ja mám chcel teba. Teraz toho vlka tak nachytaj, akéby, že, no, že ho... Ja tu sa strátil tomu alfavúkovi a ho obidem. No, ten najvýhodne. Kamo, a ešte presne aj pri tých kultistoch. No, oni nás asi až tu neuvidia. Je tam, Zoberiem ťa do sáku. je tam medvedík. Mám leather armor, ľudia. Ako vidíte, no tak mám práve leather armor. Tu je no way reálne, bro. A ďalší fuel kanister. Čo to je? A tu je šanca... Hej, a tu je šanca, že teraz budem mať good sack. Našiel som stronghold. Ľudia, keď mi teraz padne good sack, tak musíte dať sub. Tak je tu medkit, akože, okej, berem. Medky tiež môžeš revivovať, to pridali. Revivovať? Nie náhodou, že ti to len pridá HPčka pár? Nemôže revivovať, to pridali. No, to je dosť dobré. Aha, a dneska som mal tačnutý. Takže ľudia, kámo, tak toto, akože je dobre, je to prvá noc, čo nie je taká ťažká, to je docela v pohode, ale stále nemôžeme to podceňovať, ako furt hovorí tento pán. Potom by sme mohli ísť na výpravu na šrúbky alebo na drevo, no tak, bro, ja viem, že to je divne, že výprava na šrúbky, bro, reálne. Filip, ja nakácam drevo. Máme 29 šrubiek, to čo je, bro? Čo? 29 šrubiek. No však ja robím crafting bench 3, cooking pot a farmy a ty pôjdeš na one. Ja idem robiť wait. Aha, už tu sú. They don't love you like I love you. Get out. Kamo, tu traja sú na kopke. A to je S. Kamo, no máme to. S. Ľudia, vidíte, kamo, toto je aura, že sme ich zabili, že menej ako 5 sekúnd reálne. A ešte ja som robil wait. A počkaj, ešte zober drevo, máme skoro level 5. Kamo, no way. Hej. Tak rýchle choď na drevo. Berem, koľko ešte treba? Neviem. Čak ho tam daj to drevo. Ty hlúpačík. Nie som hlúpy, ty si. Ešte 2. No 3. Však Okay. Brúrok, Dašo, ty doslova s tým drevom nič nerobíš. Solo, celý čas berem, nič tu nerobíš ty. No, Bum! Kamo, a ten campfire vyzerá jak pekne. Takýto sme ešte asi ani nemali. Nie? Nie, 5 asi nie. My sme nemali 5. je mapa obrovská. Tak ja idem. A Pelt Trader tu je, takže, okej, Rain, to je jedno. Idem na Wolfov. Tento je A nový. ja. Musíme získať Wolfpelt. Poď, musím. Wolfíkovia jedný, tupí, sprostí, poďte sem. Poď tu, si ma jeden, puls. 2. OK, tak kde je Playtle Trader? Ten vysratý kokot. Filip, poďme pomôcť zabíjať volkov, bo ja fakt potrebujem toto. Počkaj, good sack, nice. Ja fakt, Filip, seriózne veľmi potrebujem good sack. Však si myslíš, že ja nie? Počkaj, len sa potrebujem napapať. Kamo, ja nemám jedlo. Bro. Good bed alebo crockpot? Good bed. Nie, crockpot. Nie, bro, šaleniak. A čo? Však good bed nám viac treba. Máme ešte len deň. Na čo? Však nemáme jedlo vôbec. Bro, tak ideme na decko.
Ja idem na ňo už. Teraz? Hej, A dal si ho vôbec nájsť? Či vieš, kde je? však je na mape. Ovo. Nejb sa. Čom? Ona odletí. A nechaj pierko. Lebo keď sa ibeš, to ťa uvidí. Traja tu sú vúkovia. A to sú pohode ešte. Dobre, Kamo, dal som Wolfpelt, jedného. mám Wolfpelt ďalší, takže Ok, keď chceš, no Takže tak môj si ok. Hej, ja však jasne. Bro, ide po mne, ja nemám build. To je hra. Ok, mám ďalší Wolfpelt. OK, tak to ti už ani netrebalo. OK, Dobre, ja zoberiem decko. Plus Otvori- kúcak, Kamo, čom tu buď prosím. tipsy tu zavesili toho, kamo, chudačík. Kamo, mám revolver, there is no way. Hej, tam môžeme ísť dorazej na alfa volkov. No však hej. Počkaj, daj ma aj toho skúšo, že by som mohol si Bol otvoriť si už tu? cestu. Aha, ty si už zobral kida. OK, tak, Filip, umieram. tak však choď tam preč. Utekaj. Choď na to Keď vlka. urieš, tak je ťa zabí, akože bro. Však, Filip, choď na tam vlka. Choď ho zabiť. Však ho zabiť s revolverom, ja si chcem otvoriť cestu. Nie tam toho. tak ktorého? Toho, čo je pri tých autistov. Vidí ma? Nevidí. Kde je kid? Nefájdeš Aha, si tu? ho. Asi tu, nie? Tu, kde idem. Tým smerom, kde idem, či? Hej, nie. Nie. Tu sme už boli, či? Ale mám tam... Vieš, aké to je jednoduché prísť a tu kliknúť. Ideš úplne do budu, poď za mnou. Ja viem, už som to videl, ale len chcem... Mám tu ešte neotvorenú čestku, neviem prečo. Takže idem si po ňu. Môže tam byť hocičo. Podľa mňa tam bude max tak hovno, ale otvorím to, lebo prečo nie? Keď Banda. nájdeš good sack, tak ber na base. Ďalšia banda. No way. A good sack sa nedá zobrať do saku, alebo tak. Nedá, ale dá sa zobrať zase ako sťahaním. Tak ideš na to decko, či nie? Dobre, no čak už choď tým smerom, ja len tu mám ešte dve čestky nezobraté. Tak ty už poď tým smerom a ja lebo sme tam pri tom, však už som blízko pri tom docela, takže keď sa pozrieme Hej, na tu to. sú. Ono striaj do nich a budeme toto. Počkaj, len chcem otvoriť čestku. 4 tam sú. Blend berries around the map. No striaj do nich. Počkaj, ešte tu je nejaká čestka. Aha, hore je čestka, či? Dobre, odlákam toho tu. To on ťa bude mega ďaleko vidieť, to si nemal veľmi robiť, ale... Aha, dobre, tak ty ho už si zabil. Alfa Wolfa sa zabil japnička. Filip, dávaj. Počkaj, otváram si Však čestku. môže pre šestý, to nesmie. Mám diamant, nice. Budem jeden dobre, ideme na nich stredať. Aj tu na teba 2 alfa wolfovia. Pomoc. Kamo, bro. Čo Však je? striaj po nich. Dávaj headshoty. Tu je koľko je tam revolver v tom domčeku. Hej. Hej, tak im pomôž aspoň. Však bro. Tá bro, teraz si idú na mňa, som dead. Idú na mňa traja. Dobre, jedného som zabil. Ok, ešte tam nejde normálny tupý wolf. Počkaj, utekaj. Bro, Blahoželám ti. nevadí. Kvôli čestám. Nevadí, poberem kida do Ožil saku. ma. OK. Bandáž. A potom wolfpel musíme vytrejdiť. Ako ja. Počkaj. Aha, jeden mám, ale... OK, berem kida do Alfa je saku. tvoj, hej, wolfpelt. Hej. Ty ja? Ty chceš? Tu. Počkajme. Ale však wolfpelt máme na base, nie? Ale chceš Alfa Wolfpelt? Hej. Dobre, dám ti. Za čo? Trade. Si dobrý. Bro. Wow. Vúčik, túčik, však Nie. OK, nice. Takže ľudia, toto tu prečkáme. Daj mi alfa wolfpelt. Už sa ten kit... Aha. Ja som debil.
Ja som ho tam dal. Ja som ho tam omylom dal, bro, ja som debil. Dobre, ako už keď už sa to nedá dať späť, tak som aspoň už mám Giant Sock. Počkaj, a Wolf Pelt si už dal tomu typkovi? Hej, mám gusák. Aha, okej. A ja už mám tam, že Bear Pelt. A to bolo pri tomto Tukidovi. Ideme tam? Teraz, to ten deň nie až ďalší. Abo ja idem na túto čestku. Vidíš, ktorým smerom? Tam sú že dvaja berovia, Filip. Pri tej cestke? Nie pri Kidovi. Aha, ok. To na čestku. Urobíme si 2 ber trápky. Čo ty na to? Dobre, v pohode. Mám basketbalovú loptu. Bro, to je zbytočné. Viem, Ako? ale tak pre srandu. A je tu ďalší full kanister. Tu je toto, počkaj, ja zoberiem tu drevo, lebo tu je taká kôpka. A je tu stronghold. Takže berem toto tu. Skúsime taktiku a tých slabších. Prvé zostreliť tých zo šelfy. Kam a mne treba jedlo, ja som hungry. Máme problém. Mám problém. Ty choď na jedlo a ja zatiaľ zostrelím toho tu. A ty už máš revolver, takže pohoda. Zabil som ho. Neber ich zatiaľ, lebo oni sú ťažké. Idem na teba. Výborne. Máme ich, nie? Asi hej. Hej. Mať. Ja ich tu vystavím, tých kultistov, na pamiatku na druhý deň. A rýchlo, jedlo, treba mi jedlo. Bro, ja tu robím logicky, ja kliknem 3 karotky a urobím súp. A dáš to jedlo, prosím, nie? A ja som hungry. Ja už mám giant sak vlastne, keď som si... Filip, a ja som hungry. Táto polievka bude moja? Lebo ty si už jednu zjedol. A ďalšia ide do store. Vykraftíme boost bed. Aj old bed vykraftíme, nie? Prvé vykraftíme old bed, no. Nie, prvé to tu už. Co? A nejdeme radšej na Kida. Či vlastne prvé je good bed. Ale nie, počkaj, prvé vykraftíme toto good bed. Takže nazbieraj ešte 7 dreva. Ja urobím jednu bear-trap, to by nemalo vadiť. No, máme veľa šubiek. Lebo bear-trap sú veľmi helpful tam. Filip, máš revolver, nie? Hej. Bro, čo som vystrel? Už mám revolver. Dobre, to je jedno. Takže ideme na Kida. Počkaj, len si nepapám. Ja už idem, príde za mnou. Len vykraftím tu good bed a idem. OK, ľudia, takže máme lepšiu postielku. A dáme tu jakoby do miestnosti. To bude vyzerať dosť dobre. Dosť pekne. Idem to s kamarátom spinkať. Výraz si nedám 1v1. Neviem. Na blízko. Jo, tak toto vyzerá dosť pekne, ak som to dal. OK, idem na teba. Tu už idem do toho otrasného barómu. Ale jak vieš, že tam je to ten Kido? Však som ho našiel na mape, nie? Kidov. A mne ho tu ani neukazuje. Aha, lebo mne ho tam ani neukazuje. Nie. Ty ho tam vidíš? Hej, spalil som do bear-trapky. Čo? Strel som bera. Oh no. On je silný, nie? On je silnejší ako Alpha Wolf? Jeden hit! A mi ubral skoro celé toto. Brúch. Keby si videl moje hapka. Keby si videl moje hapka. A je tu zlatá čestka, čo je dosť dobrá. A naháňa ma bear a traja alfa vlkovia. A mňa naháňajú alfa vlkovia. A ide noc. Výborné. Dobre, tak rýchlo utekajme ku bejske, jednoducho. Ja mám aj rifle, čo je dosť dobré, čo je ešte lepšie ako... No to je čo? Je jasné, že to je Filip, lepšie. proste my sme bez šance proti tým medveďom bez pištolky. Dostal som sa včas tu. Ja som ešte len pri Strongholde.
Ja už bežím síce, ale... Bro. Rýchlo bežím bomby, ľudia. Ja ti plne verím. OK. A ja zabíjam rabita. Už sme ďalej 9:20, čo nie je zase zlá. Keď si zoberieš, náš rekord je 57 či koľko, takže... Hej, a idem urobiť pojavku, ktorá ide pre mňa. Možno by som tu jednu šelfu. Dneska Výborne. ľudia budeme ataknutí nimi, čo nie je veľmi dobré. Je to dosť zlé, akože tak zoberiem. Super. Ben ma doslova zhodil na zem a doslova puk ma zabil. A my už asi nemáme bandáž. Máme? Aha, hej, je tu jedna. OK, takže nemám skoro žiadnu šancu. Tak zoberiem. Akože mám, ale keď tam máš miliardu berov, ešte aj hovoríš, tak... Berovia tu nie sú, sú tu alfa vlkovia. Tak ja ťa pôjdem len zobrať do saku a len zoberiem pár dreva z tu. Predstav, by sa so sperom dali ničiť stromy. Mám nápad, obidvaja budeme dostrieľať headshoty a to by stať nemal prežiť. A ja mám ešte aj rifle, chápeš? Akože mám tu malo emo, ale... OK, to môže byť jedno. Dúfam, že to prežijeme. Dúfam, že to dáme, lebo to by bolo dobré, kebyže sme tu dali zberať, že kože... Kus exportujeme tu ďaleko, hej? Ja ti poviem, kebyže Dir bol tu, že si safe, hej? No to by bolo dobré, ale... Škoda, že škoda, bro, neviem, ako to robíme. Dúfam, že... Si na base, hej? Hej, som tu na bejska. Však ma vidíš na mape, ne? A tu samé veľké stromy v tom bajome. No. Kámo, tak toto bude A dlhé videjko. Dir sa spawnol tu a ide smer campfire. Oh. On bude mať červené oči, či? Hej. Bude mať červené očička. Zožere ho mačička. Get out. What the fuck? OK, to neriešme teraz, aký som ja debil, ale akože dobre. Nevidím ho. Takže hovorí, že ja ho chcem nalakať. Ja mám vlastne aj old flashlight, ale on asi old flashlight na ňo nefunguje, či? Asi nie. Aj brutálne rýchly. Kde je vôbec? Ani ho nevidím. Zober mňa. Dobre, berem ťa do saku a A utekam. tam, vidíš tú kopku, toto je. Kde sú oni? Kde sú tí berovia? A tým zatiaľ nejdem. Dnes Dobre, zostaneme na a teraz bejse? poďme na tých alfa volkov. Zostávame na bejse, alebo ideme jednoducho už do nich asi. Ide za tebou alfa volk asi. Viem. Nepadlo. A ja nemám health. Ani ty. Tak ani ja. Tak to prežijeme. Strieľaj po tých, hej. Hej, ja mám aj rifleku, aj revolver. Obidva máme dosť dobré už veci. Kamo, ešte aj týr. Dobre, tu sú. Wow. Bum, som tu sám. Tak ľudia, dostali sme sa ale na deň 35, čo je síce škoda, akože mohli sme dať aj viac. Dobre, zase musel on ísť, takže keď to tak zoberete. Nie je to zlé, takže ľudia, ja sa s vami lúčim. Stále, keby ste chceli, môžete si ma adnúť, mám tam video v shortoch, akože, kde si ma môžete adnúť. Takže ľudia, asi čus a ja už pôjdem editovať toto videjko. Lebo má 45 minút, čo je strašné, čus.